Čaute ľudia, moje meno je Simon a moje meno je Lukas a my vás vítame u tagu 9 vecí, čo o nás možno neviete. Devět. A prvá otázka. Moje meno je Simon Hinca. A moje meno je Lukas Sebastian Herinek. Ja narodil som sa v roku 2004 a mám 9 rokov. Za pár mesiacov mám 10. Ja som sa narodil 29. februára v roku 2004 tiež a mám 10 rokov. 3, 4. What the fuck? 4. Neklam. Ja, Ale vážne 2004. 2004. Ďalšia otázka. Čo je to? Najobľúbenejšie jedlo. Najobľúbenejšie jedlo, no tak to je tak rôzne. Tak hodinku to bude hovoriť. No tak moje najobľúbenejšie jedlo je asi granatýrzo s kyslou smotanou. Moje obľúbené jedlo je brinzové halušky. No, obidva sme takí, ale ja som šmotankový. Ale haluškami. A ideme. Čoho sa bojíme? No tak toho je veľa, čoho sa ja bojím a Lukas toho ešte viac. No, to je pravda. Tak. Iba jedno povedz. Začni ty. Tak ja sa bojím výšok a lietania. A to je No, fakt. Tak ja sa bojím šašov a tmy. A to. No dobre. Ďalšia otázka. No dajme, že najlepší kamoš, no tak traja najlepší kamaráni, no tak to dáme. No tak prvý je asi tento kľúčina. Tak asi Lukas, potom neviem, Poďte na to chvíli. no tak iba Lukas. A môj Simon. Ďalšia otázka je obľúbený spevák. Justin Bieber. Baby. Ale nie, ja nemám speváka, ale spevačku a to je... My máme speváčku. Tak pôjde. Lady Gaga. Gaga, Oh my god, tie kodičky mám rád. Tak, ďalšie otázka je... Vieš niečo prečítať? Na akom kartke sme? Tak, ďalšia otázka je, či máme sestru alebo brata. Takže môžem začať. Alebo takých bratrancov, alebo také ďalej. Tak ja mám nevlastného brata, Enrika. Enrika. Má piercing. Dobre, ďalej. A má malého brata Eliasa. A ty? A bratra? Nezabudol. Tak Nikio, retardovaného. Ahoj Niky, čus! No, ja mám... Ja len to poviem takto. Mám dvoch bratrancov, jeden sa volá Oliver, ten je odo mňa starší, ale výškovo je asi jak ja a má 13 rokov. A mladší bratranec, ten má 5 a ten sa volá Jakub. A má 9. Nemá 9, on má 5. 9. A potom mám dve sesternice, jedna má 26 a druhá má 8. To nie 9. Ale nie 9 má, 9. 9. A býva v Dražovcách. Či nie Dražov, čo hovno. Týchto. Neviem, kde býva. No, tak ideme. Ďalšia otázka. Počkaj, to už asi všetko, či? Áno, to je všetko. Tak čo bonusové ešte vieme. Ničo bonusové. Čo bonusové? To bol super. Ja ešte vám tu ukážem takýto pavček. Toho tvora. Takéhoto tvora. Len tu nie je asi moc nevidieť. Ale... Vylez z toho toaleťáka. Počkaj, ja vám to ukážem takto. Kurva. No tak proste je pod toaleťákom, čo mami nezobral, neviem. Čo by som najradšej zjedol? Pod týmto toaleťákom. No, nevyberem ho. Tak tuto je taký malý bastard, teraz je vidieť, pozrite sa na ňo, vyskoč to.
No prepáčte, není moc vidieť. Vidíte? Čo si to spravil, ty buzna? Tak a ty si buzna, nie? No tak chudáčik škrečok. No tak je to škrečok medvedí. Lucius. No a toto bude koniec tohto videa. Keď sa vám ľúbilo, dajte like, Keď sa vám nelúbilo, dajte dislike a vyjebte si oko. a dajte si nejaký pekný komentár, nám napíšte, alebo nám dajte odber, a my budeme radi, urobíte nám úsmev na tvári a škrečkovi áno a moju bratovi tiež a tak, je to super. Určite ešte, čo dám? Takú facku by som tu mohla dať. A to je koniec tohto videa!